To má byť škole, podľa mňa. Ja bola v škole, došli škola, nie školy. Prosím. No to je do Romány. No. Čo tu robíme z Rumunska? Žebráme. No, to je paráda. Dobre, to sa nesmí. Dobrý, čo tu robíte? Čo? Polícia, prosím. Dobrý deň, Marian Mišún. Momentálne som vonku v Trnave na prechádzke a vidím, že tu akýsi rumunskí cigáni s deťmi žobrú. Áno, a čo by ste od nás potreboval? Čo konkrétneho sa dopúšťajú? To si robíte srandu? To vy ako policajti chcete len pokutovať chudákov pracujúcich a naháňať nejakých vymyslených extrémistov? Tu vidím nejaké malé, približne 15-ročné cigánske dievča, ako klačí na zemi a žobre, kúsok vedľa cigánka s dieťaťom otravuje chodcov a ešte ďalej ďalší žobrajúci cigáň. Vy nepoznáte trestný čin ohrozovania mravnej výchovy mládeže? Dobre, pán Mišún, práve preto sa vás pýtam, čo konkrétneho sa dopúšťajú. Nakoľko sa jedná o deti, myslím, že existuje podozrenie, že je tu páchaný trestný čin ohrozovania mravnej výchovy mládeže a možno aj týranie blízkej osoby a zverenej osoby. Dobre, pošleme tam hliadku. V ktorých miestach sa konkrétne podozriví nachádzajú? Keď pôjdete od Hrubého kostola, tak po nadchode smerom na Starohajskú sú na lávke. Dobre, pán Mišún, pokiaľ môžete, počkajte na mieste, o chvíľu tam príde hliadka. Dobre, budem tam čakať. Dovidenia. Dobrý. Kde tu bývame v Trnave? Nie, bývame v Trnave. Kde? V Bratislave. V Bratislave? 15.10, 15.50. Vie pán, kde je? 4 januári 17. Tu sa pýta. Čo vás tu budeme ako po celé mesto naháňať? Raz ste na Hlavnej, raz ste tu pri poliklinike. A co máme robiť, pán? Neukrademe, nerobíme tak. To je zlo. Choďte do Rumunska pracovať. Tak, ale ja nemám práca. A tu sa nedá zohnať nejaká robota slušná? Zabijeme ľudí? Nemôže. Te pijaki žebrajú celý deň. Pijaki, ktoré pijú. A my, že žije naše deti, nie čisté naše deti. Tak si nejakú roličku, okopovaj zemáky a budeš ich chovať. Budete mať čo jesť. Vidíš? Nie jesteśmy pijaki, pán. Źle, kiedy pije jedna kobieta, albo się droguje. 15.10, Albo inny robi coś. Albo chce, żeby idzie tak na ulicę, na coś. Máme, našemu vozidlu. Co? Vozidlu, toto. A čo je to? Dobre, chlapi, nech sa darí, nehnevajte sa, že vás obťažujem, ale ja mám na takýchto parazitov už veľmi zlý názor. Dovi. Kdy jindy, když ne teď, to jiný, když ne my. Je lepší bitva prohraná, než trpět okovy.